No a o 4 roky je tu Rio de Janeiro, ďalšia veľká výzva pre vás. Tak áno, teraz zase mám nové skúsenosti ďalšie a bude výzva obhájiť minimálne alebo zlepšiť túto medailu a možno pokúsiť sa obhájiť ešte to zlato z Pekingu. No a tá cesta bude určite dlhá. Tak bude dlhá. Bude to ďalšie 4 roky a tvrdá príprava, nesmieme zaspať a začať. Jak prídeme domov, tak pokračovať v tréningoch, trošku možno malinko zľaviť, ale stále trénovať a pripravovať sa viac na tú činu, pracovať na nich. Môže stíhať. Takže Veronika, túto nám